večer prajem. Téma dnešného vysielania sú jesenné choroby a ako môže vyliečiť je tradičná čínska medicína. Tradičná čínska medicína zastáva názor, respektíve vychádza zo zásady, že človek a príroda tvoria jeden celok. To znamená, že ľudské telo je veľmi citlivé na vonkajšie podnety. A preto tradiční čínsky liečitelia hovoria, že v jeseni je telo konfrontované suchom, v zime chladom, v lete horúčavou, ale taktiež aj vlhkosťou. To znamená, že pokiaľ na náš organizmus vplývajú vonkajšie vplyvy a sú nad rámec našej prirodzenej imunity, vtedy vznikajú choroby. Pre toto jesenné obdobie je charakteristické, že nás vie potrápiť kašel, sucho v ústach, suché pery, suché oči, koža, ale taktiež bolesť hrdla, zápcha, ale aj depresie. Podľa teórie 5 elementov, to znamená, že máme 5 elementov drevo, oheň, zem, kov a voda, jeseni prislúcha element kovu. A kovu je priradený orgán, okrem iného pľúca a celý tento dýchací systém. To znamená, že v prípade, ak je narušená naša imunita, tak vonkajšie vplyvy, škodlivé vplyvy zasahujú práve pľúca a dýchacie cesty. Čínske príslovie hovorí, že pokiaľ máme energiu v harmonii, naša imunita je dostatočne silná, aby vedela odolávať práve týmto poveternostným škodlivým vplyvom. A tak v tomto období, ako som spomenula, vie nás potrápiť kašel, ale taktiež ľudia často sa sťažujú na chrípku, upchatý nos, zápal prínosových dutín, ale aj na jesennú depresiu. A práve v súvislosti, ak máme nedostatok alebo nadbytok pľucnej energie, tá vplýva priamo na pečeň, poškodzuje pečeň a sa stará vlastne o tie naše nálady. To znamená, že zodpovedá za naše nálady. Ak je poškodená energia pečene, vyvoláva to výkyvy nálad a preto môžeme trpieť aj na tú depresiu. Čínski liečitelia hovoria o tom, že v tomto období v rámci prevencie mali by sme sa vyhýbať istým jedlám, a to konkrétne štiplavým. To znamená, že v jedálničku by v tomto období nemuselo byť čierne korenie, kari, ďalej biele korenie, ale aj čili, pretože tieto koreniny spôsobujú suchosť pľúc, dokonca až prehriatie, a keď nastane prehriatie pľúc, môže to spôsobovať suchý kašel draždivý, taktiež bolesť hrdla, ale aj môžeme mať suchý nos. Práve preto z toho dôvodu čínski liečitelia odporúčajú, aby sme konzumovali potraviny, ktoré zvlhčujú pľúca, a nimi sú napríklad hrušky, figy, červené ďatle, ďalej banány, vajíčka, potom si môžeme dopriať vlašské orechy, mäso hydinové, to znamená, že kuracie, kačacie, ale aj bravčové mäso, ďalej uhorky, rajčiny, reďkovky, med, ale kto je labužník, môže si dopriať aj ústrice. Podľa čínskej medicíny si vieme imunitu podporiť aj rôznymi takými domácimi receptíkmi a ja vám teraz poviem 3. Takže pokiaľ si chceme preventívne posilniť našu energiu, aby sme sa vyhli chrípke, vieme si pripraviť čaj jednoduchým spôsobom. Narežeme 5 až 6 reďkoviek na malé kúsky, k tomu pridáme 3 kúsky zázvoru a 6 červených ďatlí, zalejeme litrom vody, varíme 20 minút a podávame to potom teple. Samozrejme po dúškoch pijeme tento čaj. Druhý recept je polievka, pokiaľ nás trápi depresia a nespavosť. 50 g pšenice, k tomu pridáme 25 g vlašských orechov, zalejeme litrom vody, varíme 3/4 hodinu a následne podávame ochutené medom.
A tretí recept, ten nám pomôže, ak trpíme na zápchu, ale aj bolesť hrdla. A to tým spôsobom, že si spravíme čaj z 2 hrušiek, ktoré tiež narežeme na malé kúsky. K tomu pridáme 6 až 8 sušených sliviek, zalejeme litrom vody a varíme 20 minút. Podávame vlažné po jedle. Okrem toho, pokiaľ náhodou sa stane, že tá imunita naša je predsa len oslabená a nejaké tie jesenné choroby nás predsa len zasiahnu, my si vieme v Tiande veľmi dobre pomôcť, nakoľko máme kvalitné produkty. A takým najčastejšou chorobou teraz v jeseni je určite prechladnutie. Takže pri tomto probléme používame na plaste Yankang. Sú to plátky, ktoré sú perforované, takže pekne si nastriháme prúžok alebo takéto maličké kocky a lepíme tu na cez nos. Mám okuliare, takže takto cez nos. Ďalej vieme si to nalepiť aj medzi obočie, na dutiny, ale taktiež môže sa stať, ak máme veľmi silnú nádchu, tak máme veľmi zlý pocit aj tu na dutiny, tu na dole, takže ja si lepím aj takéto štvorčeky tu na vedľa nosa pod oko. Takže to nám vie pomôcť. Samozrejme, keď sme prechladené, máme problém s dýchaním a pri tomto probléme nám pomôže Slavitón. Malé množstvo Slavitónu nanesieme na vatovú tyčinku, vytrieme si nosné dierky. Krásne nám to prečistí to dýchanie, lenže ak často fúkame nos, v takom prípade máme podraždenú kožu okolo nosa a hlavne u malých detí tie Slavitón nechcú, pretože ich to veľmi štípe. U mňa sa osvedčilo, u môjho malého syna, že v takom prípade siahnem po zlatom haďom kréme na nohy, pretože obsahuje gáfor a splní ten istý účel ako aj Slavitón. Takže taktiež na vatovú tyčinku vytrieme nosné dierky. Ako som spomínala, keď je podraždená koža okolo nosa, veľmi nám s týmto pomôže balzám na pery Fucoidan, nakoľko má vysoko regeneračné účinky, takže tá koža sa rýchlejšie zregeneruje. Samozrejme, keď nevieme počas dňa dýchať, tak niekedy nemáme možnosť si dávať stále ten Slavitón. Vieme si spraviť aj sprej do nosa, respektíve kvapky, a to veľmi jednoduchým spôsobom. Ja zvyknem robiť stále rovnaký výluch bez ohľadu na to, či to používam ako sprej do nosa alebo ako na kloktanie pri bolesti hrdla. A to do pohára dám malé množstvo prevarenej vody izbovej teploty. Do toho namočím alunit kameň, takže takto, ale stále tak, aby voda nezasahovala až po ten umelý okraj, pretože tým, že sa kameň topí, môže nám vypadnúť. Nechám to pôsobiť 8 minút. Je to silný roztok, ale ja ho takýto dávam aj deťom, aj sebe a nám to takto pomáha, mám to vyskúšané. Takže tento roztok po 8 minútach vlastne kameň vyberiem vonku. Tento roztok, pokiaľ vidíte, že to množstvo, pokiaľ nás bolí hrdlo, vystačí na 2-krát na kloktanie. Je dobré každý deň si spraviť nový roztok, nakoľko ten účinok vyprcháva. Pokiaľ to používame ako sprej do nosa alebo kvapky, tak taktiež buď dáme do striekačky, kvapneme si, alebo v lekárni si vieme kúpiť aj takú nádobu, čo strieka. Momentálne zabudla som si to priniesť tu, takže ja si to nalievam aj do tej flaštičky a striekame do nosa. Počas dňa ešte u nás každý má vo vrecku alebo v kabelke v taške tyčinku či, ktorá nám taktiež krásne pomôže pri dýchaní. Dáme si to do nosnej dierky, jednu pritlačíme a takto sa nadýchneme, krásne nám uvoľní, potom vystriedame. A v tomto období, hlavne u malých detí, je problém častý ten, že dostávajú laryngitídy. A my, mami, ktoré máme s týmto problém, vieme, že pri tomto probléme lekári automaticky nasadzujú kortikoidy.
A priznám sa, že odkedy som v Tiande, môj syn, ten mladší, aj napriek tomu, že už má 10 rokov, tento problém máva často. A vďaka Tiande kortikoidy nepoužívame, respektíve neužíva, pretože veľkým a za mňa obrovským pomocníkom sú detoxikačné náplastie. Detoxikačné náplastie, už keď počujem večer štekavý kašel, už viem, že začína laryngitída. Vlastne takto väčšinou používam fialové, nakoľko už sú pripravené. Takže odlepím túto lepku a nalepím na priedušky, ale snažím sa viac do pravej strany, nakoľko nesmie to zasahovať srdce, pretože žiadne náplastie, ale ani fitonáplastie sa nelepia na oblasť srdca, štítnej žľazy, ale ani ľadvín. To znamená, že ak náhodou máme problém s obličkami, lepíme fitonáplastie nad alebo pod obličky. Taktiež nelepíme cez pupok, ale lepíme nad pupok alebo pod pupok a taktiež nelepíme priamo na chrbticu, ale zľava a sprava z týchto strán chrbtice. Takže u celkom malých detí, ja som totiž toto začala dávať, keď mal môj David 7 rokov, začala som mu dávať takto spredu na priedušky, ale keď sú deti menšie, môžeme to lepiť zo zadu na chrbátik. Takže toto je skvelá pomoc a ja to lepím minimálne 2 noci, dokonca niekedy aj pre istotu dám aj na 3. noc a potom to už je akože úplne že v pohode. U detí vieme imunitu posilniť aj vďaka týmto sirupom. Sú to maličké sirupy, 21 sáčkov, 3 rôzne chute a môj malý syn si sám už odstrihne a rovno zo sáčku vypije. Takže taktiež skvelá záležitosť. Okrem toho, pokiaľ sme prechladené, vie nám pomôcť aj kúpeľ nôh. Spravíme si horúci kúpeľ, kedy si tieto soli dáme do vody a naše nožky sa nám aj vlastne aj potešíme ich, nakoľko obsahujú aj minerály, takže doplníme do tela minerály, pretože často sa stáva, že keď sme chore, máme aj teplotu, potíme sa a okrem toxínov z nás vychádzajú bohužiaľ aj minerály a tie potrebujeme nejakým spôsobom do tela dostať. Takže toto je jeden zo spôsobov. Ďalej, na posilnenie imunity v tomto období určite je skvelý tento zázvorový čaj. Tento jeden sáčok, je to sypke, zalievam litrom prevarenej vody. Niekomu to chutí, niekomu nie. My to akože s týmto problém nemáme, dokonca ani moje deti. Zvyknem to dochutiť ešte citrónom a deti si zvyknú dať do toho ešte med alebo trstinový cukor. A poviem vám s týmto takú osobnú skúsenosť. Minulý rok bol môj muž prechladený, ale bol extrémne prechladený, takého chorého som ho fakt proste ešte asi nevidela. A samozrejme som sa o neho starala, varila som mu rôzne čaje proste na striedačku. A stále proste bolo to rovnaké, nič sa mu proste neuvoľnilo, neuľavilo. A už som nevedela, čo mu mám dať a tak ma napadlo, že v skrinke mám tento čaj. A tak som spravila, dala som mu bez toho, aby som mu niečo povedala, on čaj vypil. Asi po pol hodine mi vraví, že čo som mu dala vypiť. A som sa zľakla, že niečo zlé sa stalo a som mu vravela, že mala som z Tiande čaj zázvorový, takže som mu uvarila. A on mi na to vravel, že cíti neskutočnú úľavu, že kým som mu dávala tie predtým čaje, proste stále to bolo rovnaké a po tomto čaji, že sa cíti proste zrazu ako keby oveľa, oveľa lepšie. Takže naozaj odporúčam si spraviť zásobu. Ďalej, pokiaľ nás trápi kašel v tomto období a máte v zásobe ešte túto emulziu, je to lesná prechádzka. Viem, že momentálne sa nedá kúpiť v e-shope, ale poteším vás, pretože čoskoro ju budeme opäť mať. Je to vlastne emulzia na unavené nohy, na krčové žily, na metličky na nohách, ale ja som mala zase minulú jesen takú skúsenosť, že z ničoho nič k večeru som začala kašľať. Bol to suchý, draždivý kašel. Keď som išla spať, sa to zhoršovalo a tým, že som si ľahla, bolo to úplne akože zlé, nemohla som ležať a v tej chvíli ma napadlo, že mám ešte túto emulziu. Potrela som si celý hrudník, počkala som, nech to vsiakne a následne na to som si dala ešte Slaviton.
Do pár minút som cítila neskutočnú úľavu a to dokonca až tak, že na druhý deň ráno som len občas zakašľala a na ďalší deň po kašli už nebolo ani stopy. Takže toto je fakt, že úžasná záležitosť. Ako som spomenula, pokiaľ nás trápi kašel, určite je dobre siahnuť aj po výživových doplnkoch a v tomto nám pomôže glutatión. Glutatión je komplex, ktorý pracuje na bunkovej úrovni a v prípade, ak nás trápi kašel, môžeme navýšiť dávku až na 2 tablety po dobu týždňa, 2 týždne. Stále počúvajme svoje telo, lebo ono nám dá signál, že či máme pokračovať vo zvýšenej dávke alebo nie. A keď už spomínam ten glutatión, tak trošku odbočím od témy, pretože aj to teraz v jeseni sa nás týka. Momentálne máme škaredé počasie, ale jeseň vie byť aj krásna a často chodíme do prírody, avšak nemôžeme podceniť jednu vec a to kliešte, pretože aj v tomto období zvyknú byť kliešte a vieme si ich priniesť domov. Takže predtým postriekať sa aonitom, ale v prípade, ak nám predsa len proste lekári diagnostikujú, že máme boreliózu, opäť nasadiť glutatión a taktiež môžete zvýšenú dávku týždeň, 2. A verte, že pomôže, to sú s týmto veľmi dobré skúsenosti. Pokiaľ ide o posilnenie imunity pre nás dospelých, ale aj pre deti už od 7 rokov, určite odporúčam citrocalcevit, pretože okrem toho, že je to vápnik, obsahuje rôzne vitamíny a je skvelým výživovým doplnkom na posilnenie imunity. Opäť poviem svoju vlastnú skúsenosť. Keď som prišla do Tiande, mňa presvedčili vlastne o Tiande vložky a citrocalcevit, pretože za krátku dobu u mňa nastala veľmi veľká pozitívna zmena. A ja som totižto od dieťaťa stále trpela v lete na to, že v lete počas letných prázdnin, keď vonku bolo krásne teplo slnečno, dostala som chrypku. Každý jeden rok, či som bola dieťa, či som bola už dospelá, alebo už aj teraz v zrelom veku. Keď som prišla do Tiande, začala som užívať citrocalcevit, ale ani som si neuvedomila, že v lete som chorá nebola. A vlastne minulý rok, tým, že vlastne už používam a užívam výživové doplnky pravidelne, som si uvedomila, že odkedy som v Tiande, ja som ani jedno leto chorá nebola. Takže určite tie naše výživové doplnky sú unikátne. Treba vedieť, kedy ktorý užívať. Vieme sa poradiť, viete sa opýtať, takže určite teraz doporučujem tento citrocalcevit. A na záver dnešného vysielania, čo by som také ešte povedala? Určite to moje obľúbené ženské zdravie. Pretože jednak momentálne je ideálne obdobie, kedy si vieme spraviť 10-dňovú kúru s touto vložkou energiou života. Samozrejme po nej vieme si nasadiť intimky, či už z radu nefritová sviežosť alebo energiu bylín, už zase opäť podľa vlastnej nálady a potreby. A tieto vložky bez ohľadu na to, aké obdobie máme, či je to jeseň, či je to obdobie kovu, alebo bude obdobie vody, alebo máme element dreva, ohňa, zeme, stále treba používať jednak z preventívnych dôvodov, pretože možno si ani neuvedomujeme, ale okrem toho, že majú vplyv na celý urogenitálny systém, pôsobia na celý ženský organizmus, pretože vieme, že v tele je všetko so všetkým, proste má súvis, je spojené a tieto vložky taktiež nám posilňujú náš imunitný systém. Takže z mojej strany pre dnešok toľko. Ak máte aj nejaké iné tipy, ako posilniť imunitu v tomto období, kľudne napíšte do komentára, rada si to pozriem. Prajem vám ešte krásny večer a vidíme sa na budúce. Ahojte.